Považujem konanie ukrajinského prezidenta za nepriateľské voči Slovenskej republike. Konanie, ktoré nás logisticky výrazne poškodzuje a spôsobuje nám problémy najmä spoločnosti Slovnaft pri zabezpečovaní iných dodávok ropy z iných častí sveta, nehovoriac o tom, že sme museli na vláde vyhlásiť stav ropnej núdze a že čerpáme ropu už zo štátnych hmotných rezerv. Ak nám každý deň ukrajinská strana dáva iné dátumy. 23. sme dostali správu, že ropa príde 25. 25. nám dali správu, že 26. Najnovšie platí, že žiadna ropa nepríde v priebehu februára a že keď tak prvý dátum, ktorý prichádza do úvahy, až nejaký 3. marec. No jednoducho sa pravdepodobne domnieva ukrajinský prezident, že si bude robiť, čo chce, ale on sa veľmi, opakujem, veľmi mýli.